Môj zlatý, ti heroín strčím do ryti a nie do Snapchatu. A už si vidím pri tomto novom videu intro. Toto video je moje rodičia skúšajú Snapchat, ak ešte nepoznáte Snapchat, čo si myslím, že všetci to poznáte, tak tam máte proste tie Snapchatové efekty, ako napríklad. A moje rodičia to idú teraz skúsiť. Dúfam, že sa vám toto video bude páčiť a ešte vám chcem povedať, že dole v popisku máte link na jedno hlasovanie, keďže som sa rozhodol, že robím taký meeting tour spoločne s Lady Zikou, ešte to není isté, len proste kebyže chcete prísť, tak si rozkliknite ten link, budete tam mať niektoré mesta a ak by ste prišli alebo vidíte svoje mesto, tak zahlasujte a ja podľa toho potom budem vidieť, že do ktorého mesta mám prísť a ostatné veci vám ohlasím postupom času. Užite si toto video a poďme na to. Akože dojde jeho mama domov od kaderníka s novými vlasmi a on už sa daj pred kameru toč video. Čo som ja nejaká herečka? Moje kolegyne z Lidlu už sa mi hovoria, že aké dobré videjka to ja dávam na YouTube, že ja som populárna a virálna. Hovorím, aká virálna som. Môj syn to čo ma nakazil niečím a Jozefa som chcela odtrhnúť od telky, takže aj on tu bude dneska. Jozef, povedz ahoj. Takže chceli ste, aby som aj ja bol v tomto videu? No, ja som v tomto videu. A no. Tá, ide tu o to, že si ťukneš na hlavu, jak nejaký drbnutý. Tá, si ťuknem na hlavu a si slajdujem. A no, to je prvý efekt. Pane Bože môj, to čo do mňa robí toto? Však vyzerám jak po pôrode. No to, toto veľmi zaujímavá vec, to veľmi zaujímavá musím skonštatovať. Není vtipné. Však vyzerám, akéby, že ma Marika nakazila nejakou žltačkou epidémiou. Ústa vykvitlé, zuby veľké. To čo má znamenať? Dobre, veľmi dobre, páči sa mi to. Však ja Mona Lisa vyzerám. Tá ešte trochu túto uberú a ma môžu dať do Viska Vyšče do Francúzska. Jozef, však jaký bohatý budem, jak Mona Lisa vyzerám. Vyzerám jak Šaňo z práce. To strašne zabavná vec, tento... To teraz čo mám na sebe, akože okuliare? Jozef, však jak mucha puk vyzerám. To čo mi niekto klepol do hlavy, pán Vicov, že také okule mám na sebe? Nepodporujem také humálne veci, že Snapchat, ani žiadne rasistické, ale to jak tu vyplúvam tie hviezdy, mi už začína lesť na nervy. Jozef, vypni to! Aj ty, povinne. Zapínam nejaký ďalší efekt, no už začnem mať strach z toho. Marian, keď ja sa zlaknem, ti takú spoza uši vylepím, že sačok ťa obtrie, ťa kopnem do elektriky a ti kabel vsuniem do ryti, keď sa zlaknem. Marika! Marika, pane môj. Marika! Presne tak vyzerám, jak nejaká narkomanka vyfetovaná. Ako kebyže marihuanu fetujem. Však normálni ste. To tento efekt, to čo mi zrobil, však nejaká narkomanka vyzerám. Fetové oči, líca červené, nos mi narastol po marihuane 3 deci. Takže toto je tvoj zámer? Urobiť zo mňa nejakú drogistku? Môj zlatý, ti heroín strčím do ryti a nie do Snapchatu. Však ma skoro vystrelo na rovnej stoličke. A už ma vystiera, vidíte? Jozef, balíme kufry, poslala ho do Afganistánu. Nech tam si Snapchatuje. Ja už toto ďalej trpeť nebudem. To bolo posledné video, ktoré som mu natočila na kanál. To bolo z dnešného videa všetko. Nemôžem za to, že moji rodičia sú takí mantaví a nevedia, ako treba používať Snapchat. Ak sa vám video páčilo, určite dajte like, koment, odber a všetky veci ako tieto. Nezabudnite si dole v popisku otvoriť link, v ktorom máte Majozika tour, meeting. A mesta, ktoré získajú najviac hlasov, tak tam by som išiel a môžeme sa stretnúť a bude to úžasné, takže tak. A help me.